Zdravím všetkých sledovateľov a som rád, že počúvate Laskominy. Podcast, v ktorom vám spoločnosť Asko nábytok prináša rozhovory s inšpiratívnymi osobnostiami súčasnosti. Som Patrik Kohoutek a mojím dnešným hostom je jeden z najznámejších a určite aj najlepších stand-up komikov na Slovensku, ktorým nie je nikto iný ako Michal Satmári. Vítam ťa u nás. Krásny úvod, ďakujem za pozvanie. No to som rád, že sa ti páči. Ja by som sa ťa chcel na jednu vec spýtať. Už keď som sa pripravoval, tak veľa ľudí ti hovorí Mišo a podobne, ale ty si Michael. To je meno, ktoré úplne nie je na Slovensku bežné. Ale také, ja som samozrejme narodil sa ako Michal, pochopiteľne, ale potom, keď som odišiel žiť do Izraela a všade som hovoril, že som Michal, tak sa na mňa pozerali, že nevyzerám ako Michal, lebo v Izraeli je Michal dievčenské meno. A chlapec je Michael. Takže vlastne ja od nejakých 18 si už píšem Michael. Vynikajúco. A to L, to je vlastne hebrejský Elohim, čiže Boh, čiže Michael je Bohu podobný. A keď tu sa na mňa pozeráš, tak... Je mi to úplne jasné v každom prípade. To L tam muselo byť. Ja som zistil, že na Instagrame o sebe ty sám píše, že si stand-up komik, novinár, moderátor, nedocenený muzikant a otec, to o tebe hovorí Instagram. A to mi potom tak úplne sedí, že Bohu podobný, že zvládaš všetko naraz. Ako to všetko dokážeš? Ale tak to sú veci, okrem toho otcovstva, že sa patrí k mojej práci a ono to tak vyzerá, že je to strašne veľa vecí naraz, ale v podstate je to všetko iba, že kvákam a snažím sa byť vtipný. Nič zložité. Ja si myslím, že sa len nesnažíš, že určite vtipný aj si, ináč by si nemal toľko followerov. No ešte tam chýba skromný. Hej. Ešte, to je tiež pravda v každom prípade. Chcel sa spýtať na to rodičovstvo. Ako to všetko stíhaš toto a ešte k tomu rodičovstvu. Máš dceru, 8 rokov, ak sa nemýlim? Hej, má 8 rokov. Stíham, lebo ako zase povedzme si úprimne, že ten stand-up je práca, ktorá je časovo tak ohraničená, že ja väčšinou fungujem večer po nociach a na rozdiel od normálne zamestnaných otcov, ktorí musia ísť ráno do roboty a vrátia sa večer o 6:00 zničený, unavený, tak ja som v podstate cez deň doma. A takže ja vodím moju dceru do školy, lebo ja som komik, ja nerobím ráno. Hej. Ja ju zo školy vyberám, lebo som komik a nerobím ani po obede. A teraz napríklad čálim, lebo ani jedno, ani druhé nerobím, robí to moja pani, lebo ráno nevstanem. Ale mám čas. A potom mám dní, na rozdiel od normálne zamestnaných chlapov, že ja robím aj cez víkend, ja nemám ten klasický pracovný týždeň, takže ja som doma niekedy 2-3 dní a potom zase 2-3 dní nie som doma. A ako to vníma tvoja dcera, tvoju prácu? Stand-up komik je predsa len človek, ktorý je obľúbený, na ulici ťa stretávajú ľudia, chcú sa s tebou fotiť, zdravia ťa. Je to také stále pre ňu, že veľmi prekvapujúce, že ten ťa poznal, kto to je, odkiaľ ho poznáš, a ja hovorím, nepoznám, to je niekto, kto pozná mňa a dám sa mu zábavný a má ma rád. A prečo sa s tebou fotia? A potom aj, keď niekto nepozná ma, tak sa pýta, prečo tento ťa nepoznal, ako je to možné. Ale má 8 rokov zase, tak ona nie presne vie, čo robím. Vie, že rozprávam vtipy, to je také. A robíš to aj doma? To je veľmi častá otázka, ktorú dostávam a ja musím na ňu pravdivo odpovedať, že nie. Nie. Keď to začne byť tvoja práca, tak večer už iba dojdeš a chceš mať kľud, ticho a čo najmenej reálne rozprávať. Ale vieš, aj keby si bol murár, tak nepríde za tebou večer murár, že poď si zamurovať ešte trošku. Aj kuchár robí doma len špagety väčšinou. Presne tak, no. Ty sám osobne si z takej rodiny, ktorá bola veľmi spoločensky angažovaná, keď si zoberieme tvoju babku alebo tvoju mamu, ktoré teda skutočne boli známe osobnosti. Ako sa tebe vyrastal v takej rodine, ktorá bola práve takýmto spôsobom nejakým... Chápem otázku. Za socializmu boli angažované, ale tak babka, herečka, ktorá nemohla až do revolúcie hrať, mama nemohla pracovať až do revolúcie, takže v tom, čo vyštudovala. Takže ja som to veľmi až tak nevnímal, že... Lebo za socializmu ak sa niekto angažoval reálne proti režimu, tak sa to robilo riadne potichu. A u nás sa to tiež robilo až tak potichu, že ja som mal veľmi pekné a veľmi pokojné detstvo, bez toho, že by som si niečo všimol, že sa niečo deje. A teba osobne to niekam posunulo? Že si povedal, že aj ty v živote musíš niekam dotiahnuť?
To je zase troška iná psychológia dospievania. Tým, že som vyrastal len s mamou a tým, že ona musela nahrádzať aj tú rolu otca a tým, že sme boli židovská rodina a nemohli sme verejne povedať, že sme Židia, tak v podstate mama ma vychovávala tak, aby som nikdy nezabudol, že som zo slušnej rodiny a vždy som mal obrovskú slobodu, lebo u nás je to tak, že tá mama tomu decku nechá vždy totálnu slobodu, ale nesmieš ju sklamať. Alebo vidieť sklamanú židovskú mamu neprajem nikomu. No. Takže má to svoje špecifika. Má. Ešte potom sa môže aj vyhrážať, že ak ju sklamem, ma porodí naspäť. Tak toto nepoznám zatiaľ. Vďaka Bohu by som povedal. Pokiaľ si sa rozhodoval, ako ďalej ísť, tak ty si vyštudoval politológiu, ak sa nemýlim. Potom si vlastne pracoval aj v televízii, pracoval si ako novinár, takže tých vecí, ktoré si vlastne prešiel vo svojom živote, bolo trošku viac. No a nakoniec to je stand-up a niekde v pozadí stále ešte aj muzika. Keď sa pozrieme na to, väčšinou keď sa človek dostane do televízie, tak je to taký vrchol, odkiaľ dostanem krídla, kde odrazu začnem môcť robiť veci, ktoré bežní ľudia nemôžu. Prečo si sa rozhodol z televízie odísť? Ešte ja som robil v tej televízii strašne dlho. Ja som začal v spravodajskej televízii, potom som robil v komerčnej televízii a napriek tomu, že som bol veľa na obraze, nikto netušil vôbec, kto som. Nikto. Poznali môj hlas, Michail Satmári, televízia Markíza a je to ten Maďar. Takže nikdy, ja som mal takú ambíciu už od detstva. Je to veľmi zložité, prečo vlastne muzika, lebo moja mama pod pseudonymom skladala texty pre rôznych slovenských spevákov za socializmu. A raz Rudo Géry, slovenský hudobný skladateľ, doniesol Walkman, ktorý som prvýkrát v živote videl, a doniesol kazetu. Na tej kazete bola rakúska hitparáda Die Grossen 10 a tam, ja som dovtedy počul iba Vondráčkovú a Olympik. Hej? Nič, možno nejakého Michael Jackson Thriller, možno sa na mňa dostal, ale a tam zrazu bola hitparáda a na 5. mieste bol Depeche Mode, People Are People, bol 84. rok. A na 3. bol Alphaville, Sounds Like a Melody pieseň a ja som tedy skoro odpadol. Prepadol si hudbe úplne naplno. Vtedy naplno. som si povedal, toto aj ja chcem. Začal som chodiť na gitaru najprv, lenže som bol strašne hamblivý a keď mu učil gitary povedal, že Mišo, teda spievaj do toho, ako hráš, tak ja som sa posral od hamby a odišiel som z tej gitary, lebo ja som nebudem tu spievať a odišiel som a potom som vlastne všetko samouk, doma som bubnoval, doma som hral, one prvé synťaky som a odtedy som to vlastne chcel robiť a moja ambícia bola akože robiť tú elektronickú hudbu a ako Depeche Mode a byť slávny a mať tie koncerty a tak. A možno tomu tak aj posúvalo, že idem do tej televízie, už budem slávny a budem ten novinár a budem ten redaktor. No a nie. Začneš trošku v televízii a potom sa potajme prepašuješ do nejakej hitparády. Mne sa páčila tá sláva tých spevákov, že to, strašne som to vždy tak... nikdy ma nenapadlo, že to môže byť aj tá negatívna strana toho, ale to som chcel a pre mňa tá hudba, nikdy som to nepovažoval, že to bude moja práca, moja kariéra, lebo vedel som, že akože mne sa to páči, mňa to baví to tých 1000 mesačných počúvačov na streamoch, ale že by som... Na druhej strane, napríklad, zober si, že stand-up ma živí, stand-up robím a stand-up, keď niekto mi napíše kritiku na mňa, tak ak je to relevantný človek, beriem. Hej? Aj keď ja sám sebe som najlepším kritikom, ale ak niekto kritizuje pieseň, ktorú som vyhodil von na YouTube, tak ho pošlem do hája, lebo je mi to že úplne jedno. Lebo to je to, čo si robím, to, čo ja chcem, čo sa páči mne.
Keď si to ale zoberieme nejak chronologicky, tak v 15 rokoch to bol Bronx Avenues, hej? Krásne. V 18 MM Flames. To bola paráda. Potom si odišiel na chvíľu do Izraela, čo si spomínal. A v 97. Haven Street Haven? Nie, Haven Street 7. Sorry, pardon, 7, áno, máš pravdu. No a v 2004 trošku rozpad skupiny, že? A potom si sa dal nakoniec po nejakej prestávke solová dráha. Už bolo dosť skupín? Skupiny je vždy problém, lebo tam každý chce priniesť nejaký nápad. Je problém sa stretnúť a vždy nakoniec to vedie k rozpadu tej kapely. Eventuálne sa každá kapela raz rozpadne a ja som pochopil, že asi som ja vždy bol nejaký ako individualista a som robil 12 rokov šerm, čo je vlastne len individuálny šport. Aj novinárčina je v podstate individuálna disciplína. Tiež trochu šerm. Áno, presne tak, áno, a stand-up tiež je si stále len na konci dňa sám na tom pódiu. Takže som si povedal, že idem sám robiť tú hudbu a ak to bude zlé, je to len na moju hlavu a nikto mi nebude nič hovoriť, jak to mám robiť a čo, takže ešte ale moja prvá kapela bola ináč Typhoon. To som mal 14 rokov, áno. Bola revolúcia 14 rokov a náš prvý koncert bol pod Vianočným stromčekom na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave. Synťaky sme zapojili do Vianočného stromčeka, bo tam sme našli zástrečky. Po 10 minútach došla polícia a nám to celé rušila. Sme sa presunuli na také vnútrobloky bratislavské. A sme odohrali jednu pieseň a môjmu bubeníkovi nejaký sused vylial vedro vody na hlavu. Tak to sme skončili. No ale ja viem jednu dôležitú vec, že teda po celej tejto ceste, ktorú máš, tak tento rok to má nejaké vyvrcholenie. Hovorí sa tomu, že album. Prečo až teraz? A o čom bude? A pre koho bude? No, nie je to ináč môj prvý album. Už som vydal 2, aj keď nie oficiálne, ale ešte to boli na CD nosičoch. Teraz vydanie albumu, čak sleduješ tiež, ako funguje biznis, ako dnes vydanie albumu už nejdeš na platne, nejdeš na CDčka, môžeš si to natočiť sám, ak máš stredne dobré štúdio, vieš si urobiť to sám, takže bude to 13 alebo 14 skladieb, bude sa to volať Night Drive a ja som ten typ človeka, ktorý veľa šoféruje a veľa po nociach a ja mám rád taký ten chill out, amapiano, house music na dlhé cesty v aute. Odporúča všetkým vodičom, profesionálom, neprofesionálom a sťažnosti, keby zaspávali na teba. Áno, myslím, že nebudú zaspávať, ale má to byť práve také, akože v angličtine na to výraz, že comforting a také, čo ťa má upokojovať, aby si... Je to taký house music na dobre cestovanie v autom. Vieš nám prezradiť už aj termín? Alebo môžeš? No, rád by som, ale vôbec netuším. Je to opäť len na mne. Ja to tak tipujem, ako tie piesne už sú hotové, len tým, že to robím si všetko sám, a tak treba urobiť mix, master. Musím naozaj vybrať ešte 2-3, ktoré tam nebudú. Ja neviem. Ťažko vybrať zo všetkého dobrého 2-3, ktoré sa tam nehodia. Presne tak. A záleží, kedy toto pôjde von, ale... Možno už bude vonku. Možno už bude vonku, no. To sa určite všetci tešíme. Ja si osobne myslím, že v tomu ale môže braniť ešte jedna vec, tomu vydaniu albumu, pretože v tom pôvodnom vyjadrení o Instagrame, kde sa hovorí, že si teda, ešte raz opakujem, aj stand-up komik, aj novinár, moderátor, nedocenený muzikant, otec, tak vlastne ty si ešte aj spisovateľ. To som aj zabudol, vidíš? Nepíšeš popri tom ešte nejakú ďalšiu knihu? Ten dopyt je, ale už aj v prvom rade, aby bolo jasné, áno, napísal som knihu, ktorá sa volá Lokálny sex symbol, ktorá vyšla tesne pred Vianocami, lebo vydavateľ chcel, aby to bolo pod Vianočným stromčekom. Aby aj poslucháči toto podcastu, necítim sa byť spisovateľom, ani neašpirujem na cenu litera roka, alebo čo. Berem to naozaj s pokorou a obdivujem každého, kto vie napísať knihu. Zatiaľ nemám vôbec ideu, o čom by som mohol písať druhú knihu. Táto kniha, ktorá je, to je 20 vtipných
príbehov z môjho života, veľa je zo stand-upov, čiže to písanie bolo o niečo jednoduchšie, lebo... Môže sa vrátiť a upraviť. Nielen, že nemusel som to vymýšľať všetko na mieste. Je to kompilácia 10 rokov mojej stand-upovej kariéry a nevznikla tá kniha úplne na zelenej lúke. Mal si čas na to popremýšľať, čo v nej všetko bude. Presne tak, 10 rokov stand-upu. Je tam a sú tam veci, ktoré nikto nikdy nepočul, ktoré sú tam aj známe stand-upy doplnené, ktoré boli na pódiách a ale ľudia to proste si to radi čítajú. Je to rozšírenejšia verzia tvojich vystúpení? Presne tak, presne tak. Bolo ťažšie teda v podstate vystupovať naživo v týchto konkrétnych veciach, alebo ťažšie to spomenúť si a napísať to? Je veľmi zložité písať tak, keďže si stand-up komik, tak hovoríš väčšinou z prvej osobe. Hovoríš väčšinou o sebe, každý komik hovorí väčšinou o sebe a všetko, čo sa mu stalo minulý týždeň, lebo nám sa stávajú všetky veci minulý týždeň. A keď píšeš knihu, tak musíš ako keby sa naučiť aj tretiu osobu dávať, aj dialógy tam písať. Nemôžeš týkať čitateľovi, ako by som hovoril v dialógu, čiže toto som sa musel naučiť. Ale potom aj tam používam strašne také rôzne slangové výrazy, tak som vždy urobil ako čiaru pod stranou, kde som vysvetľoval ešte niektoré veci, aby čitateľ pochopil. Hovorí, že vyšla minulý rok, čo samozrejme viem, a vyšla ešte v tom predvianočnom trhu. Dal si ju niekomu aj ako darček? Alebo taký narcista až nie si? Ale nie, dal. Tak knižný biznis funguje tak, že vydavateľ ti dá 10 kníh a buď rád, ostatné si kupuj. Takže dal som, samozrejme. Dal som rodine, dal som priateľom. Keď sme uvádzali knihu do života, si ju každý mohol vziať, kto prišiel. A spätná odozva? No, spätná odozva je práve, že veľmi lichotivá a tak ako píšu v tých knihkupectvách, že je to 3-4 hodiny čítania, tak reálne to ľudia za 3-4 hodiny prečítajú, že to zhltnú na jeden raz. Tak knižný bestseller. Tak zase zostaňme na zemi, hej. OK, spomínal si mimo tohto teda písania, čo sa určite tešíme, že nám vyjde niečo nové a niečo ďalšie, čo by sme si mohli prečítať, o tom, že ty si skôr taký individualista a určite s tým sa spája aj to najdôležitejšie, to, čo ťa všetci ľudia momentálne na Slovensku poznajú, aj v Čechách samozrejme, a to je stand-up. Prečo si sa rozhodol pre túto formu humoru, vystupovania a podobne? Keby si sa ma toto opýtal v roku 2010-11, tak ti poviem, že neviem, čo je stand-up. V živote som to nepočul a ani som nevedel, čo to je, ale ja tvrdím, že stand-upista môže byť hocikto. Aj ty, aj túto chlapec so sluchátkami, čo má na starosti zvuk. 10 minút materiálu vtipného z vášho života si viete napísať aj vy. Otázka je, že či si vieš napísať aj druhých 10 a tretích 10. A ja som vždy bol taký, ako že dojde satmári, bude sranda, hej? Alebo aj dojde satmári, bude nie sranda. Ale vždy som bol taký triedny šašo a za smiech som aj v škole urobil hocičo. A to mi tak nejak ostalo. Aj s priateľmi v krčme, aj hoci kde som sa... Lebo mňa najviac rozosmejú moji kolegovia zo silných rečí a zo stand-upu, alebo ja sám. A bol niektorý z nich pre teba inšpiráciou, keď si začínal? No vtedy to ešte u nás nebolo až tak samozrejme známe. No my sme začínali v podstate spolu všetci, tam mali niektorí chlapci rok náskok, ale nie. Mnohí komici majú inšpirácie vo svetových komikoch, ale ty si musíš nájsť tú svoju cestu, lebo ten stand-up nie je divadlo a to je taký špecifický žáner zábavy, že pokiaľ ty nebudeš na tom pódiu sám sebou, nebudeš dlho stand-up komikom. Tomu úplne rozumiem. V každom prípade ma zaujíma, že o ľuďoch, ktorí sú väčšinou veselí, tak ako si spomínal, ty sa hovorí, že to je takéto navrch, to pozlátko, a potom vo vnútri je človek iný. Je to aj u teba tak? Hovorí sa to. Mnohí komici majú depresie a mnohí komici majú rôzne problémy a závislosti. Ja nepatrím medzi nich. Nie.
Nie. Takže čo je vnútri, to je vonku. Áno. Ja som veľmi jeden šťastný a veselý a spokojný človek a odjak živa to tak bolo. A som veľmi pokojný a kľudný človek a mňa nerozhádže nič. Keď si začínal, tak to ešte bolo u nás, povedzme, že v plienkach. Máš pocit, že teraz taký človek, ktorý by sa rozhodoval, že chcem byť ako Mišo Satmári, to bude mať ťažké? Preráža sa momentálne v tomto biznise podľa teba ťažko? Teraz, keď nahrávame tento podcast, tak stand-up je podľa mňa... Nedosiahol ešte ten pík, ale je na obrovskom vzraste a zažíva obrovský úspech, lebo my máme okolo 20 vystúpení do mesiaca po celej republike. Už aj televízie pochopili, že stand-upisti a komici sú ľudia, ktorým nemusíš písať scénár, ktorí sú spontánni, ktorí sú pohotoví, ktorí vedia reagovať, sú vtipní. A stand-up komik nemôže byť sedlák a primitív, musí byť chytrý, lebo ináč by to nemohol robiť a nemohol by žartovať na všetky strany. Musí vedieť, musí byť ščítaný, musí byť mnoho vecí musí mať. Takže môže skúsiť, jasné. Ja aj odporúčam, nech si to skúsi, lebo zase na druhú stranu je to veľmi náročné povolanie. Máme aj možnosť, ako keď chce reálne si niekto vyskúšať, my ako Silné reči robíme tie open micy, tie také vystúpenia pre začínajúcich komikov, napíš si 3 minúty a smelo, pred publikum sa postav, skús. A máš nejaký taký dobrý trik, že ako si získať publikum? Čím? Áno, najlepšie je začať nejakým vtipom. Dobrý tip. Ale keby sme to mali rozdeliť na drobné, ty do nejakých 15 sekúnd od začiatku, jak tam prídeš, musíš povedať dobrý vtip. Aby sa to chytilo. Hej, vtedy získaš si ich. Nemôžeš prísť musíš prísť s energiou na to pódium, nemôžeš tam ahojte, čaute, tak ja som Satmári a chcel by som povedať niečo vtipné, čo sa mi stalo včera. Dobre, a čo teda správny stand-upista mať musí a čo naopak mať nesmie? Musí mať tak ako cieľom každého komika je rozosmiať publikum. To je, preto si aj ľudia kupujú lístky a preto ja mám 2 autá a chalupu. Ale žartujem. 3. Ja by to teda zobrali ľudia, že sa mám až tak dobre. Ale musí byť, na to, aby bol komik úspešný, musí byť sebavedomý, ale zároveň aj pokorný a musí vedieť veľmi rýchlo reagovať na vzniknuté situácie na pódium. Lebo dám ti príklad, že si začneš niečo hovoriť a zistíš, že sa nikto nesmeje. Ty sa nemôžeš teraz akože zrútiť tam a ísť preč, ale musíš v momente switchnúť a ísť na druhú stranu úplne, lebo je ťažké. Ty hovoríš vtip, ale v tvojej hlave idú ďalšie 3, ktoré idú za tým. A toto sa treba naučiť, komik musí mať jednu excelentnú pamäť. A musí byť strašne dobrý pozorovateľ. Lebo ten humor ty nájdeš na každom kroku. Aj v tomto podcastovom štúdiu. Hej, všade. Pozrieš sa na tohto zvukára, hneď 3 vtipy mi idú. Žartujem samozrejme. Ja som chcel vidieť, že či sa usmeje aspoň. Že či počúva. Či sa chytil. Hej. No, pozri. A čo nesmie mať, určite nemal by urážať sedláckým spôsobom publikum, lebo oni platia si lístok, oni chcú zabudnúť na problémy na 2 hodiny, oni sa chcú smiať. A byť zlý na publikum, to musí mať istú úroveň. Ty si môžeš robiť žarty aj zo zvukára, ale na konci dňa to musí byť taký, že ty ako komik vyjde z toho ako blbeček, ktorý nerozumie zvuku a nevie, prečo má sluchátka väčšie ako hlavu. Hej? A to je práve presne ten okamih, kedy ako si uvedomíš, čo už je veľa a čo ešte si môžeš dovoliť. Je to taká nejaký 5. zmysel? Lebo 6 skôr, by som povedal, 5 zmyslov máme. No, nie? Tak ale možno. To sa naučíš postupne. Ono aj záleží od publika, lebo keď už ako robím to dlho, ľudia vedia, čo môžu odo mňa očakávať, poznajú môj humor. Pri eventoch a firemných akciách musíš vedieť, že tam je hranica. Je hranica, ktorá je teda ako
Veľmi, veľmi musíš dávať pozor, ale to zistíš, že akože toto už je za čiarou, každý komik má tú svoju hranicu, si ju nastaví a keď ju prejde, tak nebudú sa smiať a nekúpia si lístky na druhý krát. Stalo sa tebe osobne, že si už niekedy prestrelil, tak povediac? Myslím si, že som prestrelil. Nikdy. Ako mám vtipy, ktoré sú teda hodne za čiarou, ale odo mňa znejú tak milo. Čím to je? Neviem, lebo neurážajú sa ľudia. Niekedy ale ľudia to chcú práve, že ja to stále hovorím, že tí, čo sedia v prvom rade, tak to nemôže byť hocikdo. V prvom rade sedí expert, ktorý rozumie stand-upu. Musí. A oni tam si naschvál sadnú, lebo vie, že bude nejaká interakcia, že bude sranda s nimi, že budú súčasťou show. No, takže... Vy ste začínali, spomínal si ako partia ľudí, ktorí sa poznali, ktorí mali podobný humor, sadli ste si. A ako je to? Je to už momentálne tak, ako je to vo filme, že je tam nejaká rivalita, sú tam priateľstvá, alebo ten stand-up je od tohto všetkého oprostený a je to stále také cool, je to fajn, ste jedna rodina, ste parta? Sme veľká firma, ako ono, aj keď to nie je firma, sme firma, ktorá má produkčných tour manažérov a proste je to systém normálne, ktorý aby fungoval, musia sa dodržovať isté pravidlá, isté zásady. Sme všetko kamaráti, ktorí si rozumieme, ten Jano Gordulič, nech je hocičo, ja ho mám veľmi rád, ale vie namiešať ten koktail tých komikov, že s hoci ktorými 4 idem ja na túr, bude to OK a nepozabíjame sa. Ja, ako Mišo Satmári, ja chalanov nepovažujem za konkurenciu, lebo... Si najlepší. To nehovorím, že som najlepší. Každý máme iný humor. A každý má tú svoju skupinu fanúšikov, divákov, ktorí majú radi ten špeciálny humor. To, že ja ich mám možno viacej ako iný kolega, to neznamená, že on je horší. On má tú svoju cestu. Mne sa páčil teraz, ja som bol úplne nadšený, môj kolega jeden, nebudem ho menovať, mal mať špeciál na jednej komerčnej televízii, chceli mu do toho textu zasahovať, vykašľal sa na tú obrovskú sumu, čo mu ponúkali a odmietol to. Má svoju hrdosť profesionálnu. Je to aj hrdosť, ale je to aj toto, ja som tento komik, ja hovorím tieto veci a keď mi ich nedovolíte povedať, tak to nie som ja. Nebudem ja hovoriť teraz o zvieratkách na zoo. Všetci dobre vedia, že tvoj humor je veľmi špecifický. A prečo si sa ty rozhodol často vo svojom stand-up vystúpení používať práve ten židovský humor? Práve tam môže byť častokrát niečo na hrane. Môže, áno. A to je to, čo som spomínal predtým, že každý z nás má niečo, čo ho oddeluje od ostatných komikov. Môže to byť ten láskavý humor, môže to byť politická satíra, môže to byť čisto tvrdý sex, alebo len o rodičoch, len o ženách, o mužoch. A moja pridaná hodnota je to, že som žid, že mám tie židovské korene a som bol ovplyvnený holokaustom a mám židovské tradície a to je niečo, čo ako ostatní kolegovia nemajú. Možno asi by nechceli ani, ale kto by chcel, ale to je niečo, čo som ja, je to súčasťou mňa, je to moja identita a ja jediný si môžem robiť z nás srandu. Znamená to, že komunita, židovská konkrétne, to berie, alebo si mal s tým niekedy nejaký, povedzme, že nechcem to nazvať problémom, ale či to berú tento tvoj humor? No jasné, že berú. Aj teraz na budúci týždeň idem rozprávať organizácii, ktorá sa volá Skrývané deti židovské. To sú dnes starí ľudia, ktorých počas holokaustu boli deti a skrývali sa. Tak oni majú takú svoju tak im idem tam hovoriť niečo srandovné o holokauste. Ale práve naopak, ja si myslím, že by som si zaslúžil medailu za to, ako bojujem proti antisemitizmu, rasizmu a xenofóbii, lebo toto je moja cesta boja proti týmto izmom a všetkým a dojmológiám a ukazujem, že nevládneme svetu, že sme takí istí ako ostatní, že aj medzi nami sú idioti, ale aj chytrí ľudia, že ako myšlienka a domnienka, že pri takomto stole, ak teraz sedíš 6 Židov a riadia celý svet, je tak cestná, ako keby mohla byť, ja neviem, nejaká ministerka
ministerkou kultúry. Áno, presne tak. A teraz je otázne, že prečo toľko vtipov o Židoch je? Čo myslíš? To je na špeciálnu celú jeden podcast, židovský humor. Lebo aj najväčší svetoví komici sú Židia. A ten židovský humor, aj o ňom je teda napísané mnoho kníh, lebo to je špecifický humor, ano. Pretože ako boli Židia počas tie 1000 ročia perzekuovaní, naháňaní, zabíjaní, tak jediné, čo ako ten spirit dvíhalo, bol humor. To pomáhalo, lebo humor je... Keď si človek nepomôže, už mu zostáva len úsmev? Presne tak, no. Čiže lebo humor je univerzálny liek a naozaj odjak živa toto pomáhalo a v podstate pomáha dodnes. Takže vlastne ty si taký momentálne mesiáš, ktorý nám všetkým pomáha. Nie, to zase, nie, mesiáš nie. Mesiáš príde, až keď je úplne najhoršie. Príde na Somárovi, tak sa hovorí. A že príde na Somárovi, ja mám japonské terénne auto, ale neviem, či ma na Somárovi, ako by mi dovolili ďaleko do Zajstina, čo je po našich cestách. To je ten mesiáš, nejaký blázon do Pezinka s ním. No, ale nemyslím si to, nie zase. Určite nie. V každom prípade, ty si taký živý človek, ktorý má rád humor, všetko podobne a v kontraste s tým sú občas niektoré vystúpenia, ktoré musíš absolvovať, alebo teda asi aj chceš. Keď ťa osloví, povedzme, že nejaká spoločnosť, nejaká firma, alebo si zoberme právo napríklad to, že si moderátorom Cien pamäti národa, čo je veľmi decentné, veľmi zaujímavé vystúpenie, ak to takto môžem nazvať, moderovanie tejto relácie. Treba sa úplne preklopiť do nejakého iného módu. Je to pre teba ešte naďalej komfortné, alebo už vychádzaš z svojej komfortnej zóny? Či už priamo tie firemné záležitosti, alebo toto? Ja som profesionál. Hej. O mnoho nie radšej je pre mňa, asi pre každého, keď je tá firemná akcia, to moderovanie zábavné a všetci je to nejaký team building a celý deň sa ľudia zabávajú. Je to jednoduchšie, ale zase život neprináša ti len zábavné chvíle a moderovania, ktoré ja považujem za veľmi dôležité a majú všeobecno spoločenský význam, sú pre mňa výzvou ako pre moderátora a ani ja sa nesmejem celý čas stále a viem byť aj seriózny a aj som a robím to rád a špeciálne napríklad Ceny pamäti národa považujem za veľmi ako dôležitú akciu a je to pre mňa také, akože samozrejme, tam mám trému, tam akože aj frťana si dám asi pred pred vysielaním, ale sú firemky, kde napríklad mal som jednu firemnú akciu pre spoločnosť ASKO a tá bola veľmi príjemná. Práve tu som chcel spomenúť. Tá bola veľmi príjemná, lebo ono záleží aj od ľudí, ktorí sú v tom publiku, lebo tak, ak sú proste ľudia otvorení a na nich vidíš, že chcú sa zabávať, že tam nedošli takí akože ustráchaní a len čakajú, kedy bude večera, kedy sa otvorí bar. Je to také živšie v tom prípade. Je rozdiel medzi publikom firemnej akcii a medzi publikom pri stand-upe? No tak samozrejme, že to je obrovský rozdiel. Rozdiel, že či za mňa dáš 15 až 20 eur, aby si kúpil lístok a dostaneš ma, lebo eventovka si myslí, že Satmári sa tam hodí, alebo niekto ekonomicky či z marketingového oddelenia. Kedy si sa stávalo tak, keď ešte som nebol, teraz dám úvodzovky, známejší, že tam stál som a ľudia hovoria, čo to je, kto to je, prečo tu je, čo to rozpráva. Takže to bola výzva vždy, ale teraz je to tak, akože ten pohľad na mňa už vzbudzuje úsmev. A to vidíš, aj keď ideš po ulici, keď idem ja, tak vidím, že sa ľudia priblbo začnú usmievať. A to sa deje aj na tých eventoch, takže teraz je to už fajn. Plus, naozaj som profesionál, ja vždy odvediem tú robotu, nech sa smejú, či sa nesmejú, ja idem do konca a poviem si to, keďže som za to zaplatený a už som aj tak bol, že počkal som, kým tam bol posledný jeden a až keď odišiel on,
si zobrať večeru, vtedy som až reálne skončil. Išiel si spolu s ním. Áno, one on one. Je takáto práca pre teba v podstate nejakou otravnou nutnosťou, alebo je to pre teba práve taká výzva prepnúť sa do takého iného módu, oddychnúť si od toho, čo bežne robíš? Tak ono je to stále to isté. Aj to moderovanie, aj seriózne. To je súčasťou tej práce toho kreatívneho človeka, ktorý má rád mikrofón a rád kváka. No, tak ako... Už si spomenul, že spolupráca s Asko Nábytok teda nie je tentokrát prvý raz. A keď si spomenieš práve na to, že si s nami strávil minulý rok v závere roka nejakých niekoľko hodín, máš aj nejakú myšlienku na to, že sa tam udialo niečo vtipné, na čo by si vedel spomenúť, alebo niečo netradičné? Niečo, na čo nie si bežne zvyknutý? Neviem, na čo narážaš presne, ale, konkrétne... ale bolo také, že keďže som od 2015 na voľnej nohe a som sám sebe šéfom a zároveň aj zamestnancom, tak som opäť, tým, že som moderoval, to si mali konferenciu, to bola konferencia, to nebolo ešte nejaký team building. Celoslovenský meeting, celočeskoslovenský. A aj keď sa firme darí, tak sú veci, ktoré niekedy akože treba zamestnancom vytknúť a ja chápem, že sa to musí, ale na jednej strane mi bolo zamestnancov ľúto, čo musia počuť, na druhej strane som chápal aj vedenie, ale videl som aj tú snahu, že každý chce robiť, že tam neboli ľudia, ktorí akože je tu z donútenia a ja tu nechcem byť, ale videl som, že proste ľudia majú radi tú firmu a chcú tam byť, ale... A čo nejaký vtipný okamih? A bol, ja si nepamätám. Neviem, pýtam sa. Nie, ja už... V každom prípade ľudia sa smiali. Áno, tak moja úloha tam bola byť ten odľahčujúci element v rámci tej konferencie. Ako veľmi pri týchto situáciách práve musíš ty rozmýšľať? Aha, teraz som si spomenul. Skús. Vtipné bolo, že... Lebo ja som tie vsúvky vtipné pomedzi tých speakerov mal na 5-6 minút a hovoril som aj niečo o práci a pracovnom nasadení a takéto veci a potom, keď niektorí speakery a vrátane riaditeľa išiel, tak on povedal, ako povedal Michael Satmári. tak citoval ma riaditeľ. Presne to bolo na teba ušité. No. Ako veľmi si sa musel krotiť? Napríklad práve pri tomto našom meetingu, pri tomto tvojom účinkovaní pre nás, v tom, čo môžeš povedať a čo nemôžeš povedať. Ako boli nadstavené tie mantinely? Ja to viem po prvom stupe odhadnúť. Lebo nie, že by to boli nejaké kalibračné vtipy, ale ja to vidím akože už hneď po 2 minútach, že pokiaľ sa dá ísť. A aj tuto som videl, že ako na čo budem tu rozprávať o tom, ako som bol na dovolenke, keď tam sedíte. Išiel som tak ako, že tematicky, aby to nejak sedelo, že tam aj vysedíte a celý deň tam musíte počúvať ekonomické ukazovatele firmy a ako zlepšiť predaj a podobné veci, tak som to celé koncipoval. Ale ja som mal odtedy ďalších 60 eventov, takže... Ťažko sa spomína. Pamätám si, toto mi ostane v pamäti navždy, lebo sú konferencie, no. To je jednoznačne pravda, tomu verím, mám vlastnú určitú skúsenosť. Každý komik, ako si spomínal, potrebuješ niečo, trošku sa pripraviť, na niečo pospomínať. A teraz ma zaujíma klasická otázka, čím sa ty osobne nechávaš inšpirovať? Mnoho inšpirácií mi ponúka moje dieťa, moja pani, aj keď to nemá rada. A dennodenný život. Ja som ten typický obzervačný komik, ktorý naozaj nájde vtip aj naozaj aj v dennom, obyčajnom živote, ale keďže veľa vystupujem na rovnakých miestach, keďže tie ľudia, čo ma počúvajú, poznajú mnoho vtipov, tak ako musím písať a písať stále a nové a vymýšľať. Takže ja keď sa dá, každý deň si sadnem za komp a skúsim. Každodenná rutina ťa dokáže inšpirovať k takýmto výkonom. Vynikajúce. Našťastie nie je to rutina, preboha, nie je to rutina. Zatiaľ to ešte tam nedošlo. Nie, ani to nikdy nedojde. Lebo nie je nič krajšie, ako keď vidíš, že bavíš ľudí
a zároveň bavíš seba a povieš si, že preto to robím, hej. Preto to robím, chcem baviť ľudí a zároveň baviť seba. Ale potom dojdeš domov a povieš si, nerobím to ani preto a ani preto druhé. Robím to pre peniaze. Michal, ďakujem ti za inšpiráciu pre nás. Možno sa napokon niektorý z našich sledovateľov odváži vystúpiť na dosky stand-upu, tak ako si povedal. A ďakujem hlavne za to, že si v tomto vyťaženom svete, v tvojom vyťaženom svete, našiel na náš čas. Dámy a páni, toto bol Michal Satmári a ja sa už spolu s vami teším na ďalšie diely podcastu Laskominy, ktorý vám prináša spoločnosť Asko Nábytok. Ďakujem za pozvanie, držím palce.